V tejto videolekcii si vysvetlíme, ako v aplikácii iKel pokladňa a sklad v dotykovej POS pokladni zadáme zľavu na konkrétnu položku a zľavu na celý doklad. Ideme do miestnosti terasa na stôl T1, pridáme si na stôl zo pár položiek, napríklad pizzu a nejaké nealko nápoje. Pokiaľ chceme dať zľavu napríklad na položku pizza frutti di mare, klikáme na danú položku, ktorá sa nám vysvieti na modro. Zadáme hodnotu zľavy a klikneme na tlačidlo zľava. Následne znovu klikáme na položku pizza frutti di mare, ktorá sa nám odznačí. Môžeme si všimnúť, že sa nám zmenila predajná cena danej položky a aplikovala sa nám príslušná 15% zľava. Doklad môžeme následne vyúčtovať. Pokiaľ by sme chceli dať zľavu na celý doklad, čiže napríklad 10% na všetky položky, tak postupujeme následovne. Opäť ideme na stôl T1, pridáme zo pár položiek, zadáme výšku zľavy, klikáme na tlačidlo Shift a zľava položky. Môžeme si všimnúť, že 10% zľava sa nám aplikovala na všetky pridané položky. Daný doklad môžeme opäť vyúčtovať. Treba si uvedomiť, že zadávanie zľav na konkrétnu položku, prípadne na celý doklad, sa dá nastaviť ako právo pre jednotlivých užívateľov. Teda môžeme definovať, či daný užívateľ môže dávať zľavy alebo nie.